Vitajte v systéme Humanet účtovníctvo. V tomto videu si ukážeme, ako pridať partnera. Na základnej obrazovke s výberom modulov si vyberieme modul adresát. Otvorí sa nám okno so zoznamom partnerov. Pre pridanie nového partnera klikneme na tlačidlo Pridať. Otvorí sa nám prvé zo 4 okien na pridanie partnera, kde vpíšeme jeho základné údaje. Odporúčame vyplniť všetky zelené polia. Polia označené hviezdičkou sú polia povinné a musia byť vyplnené. Polia vyplňame podľa ich názvov. Kód pre IČ-DPH vyberieme z výberového zoznamu. Ak je náš partner platcom DPH, označíme pole platca DPH. Ak nám o partnerovi stačia iba tieto údaje, klikneme na tlačidlo Zapísať. Ak chceme pridať ešte ďalšie údaje, klikneme na tlačidlo Ďalej. Otvorí sa nám okno na pridanie adresy partnera, kde stačí, ak vyplníme zelené polia podľa ich názvov. Obec vyberieme z výberového zoznamu. Tak ako pri predchádzajúcom okne, ak nám postačujú tieto informácie o partnerovi, klikneme na tlačidlo Zapísať. Ak chceme pridať ešte viac informácií, klikneme na tlačidlo Ďalej. Ako ďalšie sa nám otvorí okno na pridanie bankového účtu partnera. Tu stačí, ak vyplníme len pole číslo účtu, prípadne prečíslie účtu. Znovu, ak nám postačujú tieto informácie o partnerovi, klikneme na tlačidlo Zapísať. Ak nechceme vyplňať toto okno, pretože napríklad nevieme číslo účtu partnera, ale chceme pridať ešte ďalšie informácie, klikneme na tlačidlo Preskočiť. Ak chceme pridať ďalšie informácie, klikneme na tlačidlo Ďalej. Ako posledné sa nám otvorí okno pre kontakt partnera. Do názvu vpíšeme meno kontaktu. V oddelení Spojenie v poli Typ vyberieme typ spojenia, napríklad e-mailová adresa. Do poľa Spojenie pre kontakt vpíšeme dané spojenie, v našom prípade e-mailovú adresu. Pre uloženie klikneme na tlačidlo Zapísať. Týmto sme vytvorili partnera. Ak by sme chceli v partnerovi niekedy niečo zmeniť, klikneme na ikonu s perom v riadku partnera. Bližšie informácie o partnerovi nájdete v príručke alebo v dokumente pri videu.